Ako urobiť z tohto slajdu tento? Poď na www.wallpapers.com, do vyhľadávania napíš Sylvester Stallone a vyber si fotku, ktorá sa ti páči. Ja som zvolil túto. Vlož ju do prázdneho slajdu, zväčši vo formáte obrázka, klikni na farbu a vyber prvú čierno-bielu možnosť. Teraz pridaj veľké textové pole, napíš SL, vyber DealSense a zväčši ho na veľkosť 500. To, že bude trčať po okrajoch, nevadí, pridá to na tvojej kreativite a atraktivite slajdu. Klikni na vložiť, v tvaroch vyber obdĺžník a roztiahni ho na celý slajd. Tento obdĺžník prefarbí na čierno a v čiare vyber prvú možnosť bez čiary. Označ si čierny obdĺžník a textové pole za ním, klikni na formát tvaru. Vľavo rozklikni dve kružnice a vyber poslednú možnosť, rozdiel. Vlož ďalšie textové pole, napíš tam nejaký motivačný citát. Konkrétne tento odznel na Netflixe v najnovšom dokumente o Sylvestrovi Stallonovi. Zmeň písmo na biely impact a presuň do dolnej časti slajdu. Slajd duplikuj a prvý uprav tak, aby fotka bola v strede písmena, odsuň citát, slajdy označ a v prechodoch zvoľ morfu. Voilà! Ak chceš mať vo svojej prezentácii takýto efekt, tak už vieš ako na to. Pre viac takýchto videí budem vďačný za každý like a follow.